registrácia automobilov Európskej únie, pozrite sa ten pokles, 16%, to je obrovské číslo. A ak si niekto myslí, že toto nebude mať vplyv na slovenskú ekonomiku, tak nevie, o čom hovorí. Keď sa pozriete na vývoj akcií akciového trhu európskych automobiliek, tak vidíte, že keď zoberiete Eurostock index a čo sa týka automobilového priemyslu, tak tie akcie klesajú. Čiže dôvera v to, že európske automobilky budú vedieť do budúcna konkurovať, hlavne čínskym automobilkám, je naštrbená. Pozrieme sa na nášho najväčšieho obchodného partnera. Export Nemecka do Číny. Za posledné 2 roky vidíte ten obrovský pokles, kde v roku 2025 je to vyše možno 11-12%. Export Nemecka do USA vďaka tarifám. Čiže vidíte, mali mierny nárast a v roku 2025 obrovský pokles. Tak toto asi Európe neprospeje a ako som povedal, neskôr uvidíte, 85% exportu je podiel na HDP, čiže my sme najotvorenejšia ekonomika vôbec skoro na svete a z toho vyplýva ten vplyv, ktorý má dianie v Európe na ekonomiku na Slovensku.